Milí priatelia, na Slovensko s veľkou pompou prichádza minister zahraničných vecí Spojených štátov amerických Mike Pompeo. A vytvára sa tu dojem, ako by sme teraz všetci museli rituálne padnúť do kolien. Pritom Mike Pompeo je podržtaška a pravá ruka Donalda Trumpa, amerického prezidenta, ktorého tu už roky hejtujú liberálne a korporátne médiá. Len pripomeniem, že Donalda Trumpa označujú za xenofóbneho šovinistického rasistu, skoro fašistu, dokonca ho označujú za Godzilla či kapitána chaosa. Ale odrazu tu idú Trumpovho poskoka všetci ovievať ako nejakú holubicu mieru. Ja vám poviem, kto je Mike Pompeo a možno budete prekvapení. Poprvé, je to bývalý riaditeľ CIA, americkej tajnej služby, ktorá sa angažovala v krvavých vojnách, prevratoch a atentátoch v desiatkách krajín celého sveta. Ubezpečujem vás, že na čelo CIA sa nikdy nedostal žiaden sladký chlapec. A to je aj prípad Mikea Pompea. Po druhé, je členom a reprezentantom tzv. Tea Party v rámci republikánskej strany. To sú tí najväčší fanatici v oblasti neoliberalizmu. V porovnaní s nimi je aj Ivan Mikloš, ťažký socialista. Po tretie, Pompeo má k ľudským právam zhruba tak blízko ako severokorejský diktátor Kim Jong-un. Otvorene obhajoval mučenie pri vypočúvaní väzňov v Guantaname. V prípade Edward Snowden, čo bol chlapík, ktorý vytiahol informácie o amerických svinstvách, ktoré robia, Mike Pompeo obhajuje trest smrti. A v prípade slobody slova tvrdí, že pokiaľ sa sloboda slova používa na kritiku Spojených štátov amerických, tak je to podľa neho perverznosť. Toto je náš slávny americký spojenec. Po štvrté, Pompeo je z hľadiska typickej európskej hantírky čistý pravicový extrém. Je náboženský fundamentalista, krajný pravičiar a navyše všetkých ochrancov prírody nazýva radikálny. Z jeho pohľadu je vlastne aj Slovensko radikálnou krajinou, pretože sme podpísali Parížsky klimatický dohovor. Prosím pekne, Mike Pompeo. Mike Pompeo je jeden veľký hejter Ruskej federácie. Ale treba uznať, že chaloš má aj zmysel pre humor. Citujem jeho vyjadrenie o Rusku. Rusko nijako nepomohlo zničiť islamský štát v Sýrii. Toto povedal Mike Pompeo. Alebo Rusi okupujú Ukrajinu. Rusi ohrozujú Európu. No jasné, Mike. Američania majú svoje základne po celom svete. A len za posledných 30 rokov dokázali rozmlátiť Jugosláviu, Irak, Líbiu, Sýriu, kus Latinskej Ameriky a niekoľko ďalších afrických štátov, ale my sa máme bať Ruska. Ale to najdôležitejšie. Mike Pompeo je vojnový jastrap, ktorý útočí na Irán, útočí na Venezuelu, ale v prípade Saudskej Arábie, ktorá masakruje deti v Jemene, tomu nevadí. Tam dokonca veľmi silne obhajuje predaj zbraní do tejto krajiny. Prečo je to tak? Prečo tak veľmi nenávidí Venezuelu? Stačí niekoľko klikov na internete a dôjdete na to. Mike Pompeo, ešte ako senátor, používal peniaze v rámci svojej predvolebnej kampane od druhej najväčšej americkej korporácie, ktorá sa volá Koch Industries. Koch Industries je korporácia, ktorá financuje mimovládky po celom svete, aby propagovala neoliberalizmus a globalizáciu, niečo veľmi podobné ako Šereš. Koch Industries takisto podniká aj v ropnom priemysle. A predstavte si, že mala svoje záujmy aj vo Venezuele. Pretože Hugo Chávez v roku 2010 vyvlastnil niektoré jej investície. A teraz, zhodou okolností, tento reprezentant Koch Industries, Mike Pompeo, spolu s Donaldom Trumpom sa vyhrážajú vojnou v Venezuele a snažia sa o štátny prevrat. Aká náhodička. Priatelia, čo možno od takejto návštevy očakávať? Americkí ministri zahraničných vecí nechodia na Slovensko kvôli zdvorilosti. S najväčšou pravdepodobnosťou prinášajú pokyny a inštrukcie pre svojich agentov. A ten najznámejší agent Spojených štátov amerických na Slovensku sedí v prezidentskom paláci. Bude Mike Pompeo lobovať za to, aby sme ešte viac investovali do zbraní? Bude lobovať za to, aby sme ešte viac šírili rusofóbiu a nenávideli Rusko v rámci NATO? Bude lobovať za to, aby si tu mohli Američania rozmiestniť rakety? Bude lobovať za to, aby sme spolu s nimi išli do nespravodlivej vojny voči Venezuele? Bude lobovať za to, aby Saudská Arábia ďalej mohla masakrovať deti v Jemene? Nech bude lobovať za čokoľvek.
nebude to nič dobré. A ja sa obávam, že keď sa stretne s Kiskom, ten mu bude iba aportovať ako malý, uslintaný ratlík. Náš najväčší problém ale nie je Pompeo, ale agenti Spojených štátov amerických v prezidentskom paláci. Priatelia, nenechajme sa zatiahnuť do vojen a ďalšieho zbrojenia. Nenechajme sa zatiahnuť do nenávisti voči Rusku. Odkážeme Spojeným štátom americkým, že Slovensko je suverénny a mierumilovný národ a nie žiadna americká kolónia. Nám tu rozumy nebudú rozdávať krajní pravičiari od Donalda Trumpa.